Prečo ste dnes prišli na toto stretnutie? No, lebo tam sa nedá žiť poriadne, ani grilovať večer, nič. Stále je tam smrad. A nie večer, aj cez deň, cez obed. Všetko. A ľudia ako majú vetrať? A vy máte dom na Miksatovej ulici, áno? Áno, hneď za záhradou. A takto spravili, potajme, že posunuli tabuľu Želovce, lebo vôbec tam nemala byť, lebo tá tabuľa bola za Lavríkovým domom a nie tu, kde je teraz. Preto som proti tej bioplínke, lebo som občan Želoviec, nakoľko tam bývam blízko, je obrovský, zle sa býva, znepríjemňuje to život. Čím konkrétne? Jednak hlukom, tie traktory, čo tam vozia materiál, robia závody tu v obci. Niekedy v letnom období sa nedá spať a je prach. Prečo ste prišli sem dnes na toto stretnutie? Podpoveď ostatných občanov proti bioplínke. Sme tu preto, aby sme si vybojovali. Pevne veríme, že sa nám to podarí, aby sa bioplynová stanica nerozširovala a samozrejme, aby sa eliminovalo aj to, čo nám doteraz spôsobuje vlastne v našom v živote a tak ďalej, pretože náš život je znehodnotený, odkedy tá bioplynová stanica tu je postavená. Je to stretnutie medzi mediátormi, ktorí boli najatí spoločnosťami Júri a Selu a medzi občanmi tejto obce, aby sa tí občania vyjadrili, že či sú ochotní pristúpiť na nejakú dohodu. Na základe toho potom môže vzniknúť modernizácia, transformácia, alebo jednoducho s týmto absolútne nesúhlasia. Chcú transformáciu, to znamená, oni áno, aj z ohľadu na tie dotácie potrebujú zmeniť nejaký proces výroby, čiže to je modernizácia, transformácia, ale kapacita ako taká zvýšená nebude. Sú ochotní do zmluvy podpísať, že nepribudne jediný traktor, jediný hlodavec a nebude väčší smrad? Zjednodušujem to, ale pýtam sa. Veľmi dobré zjednodušenie. Samozrejme, že nikto vám nepodpíše, že nebude žiadny hlodavec, už ani jeden naviac. Ale teraz, keď to poviem, ako využijem vašu myšlienku, presne toto prišla tá vec a to bola v podstate aj nápad z našej strany, že kebyže sme na strane obce my, tak my by sme na vašom mieste urobili toto, že keď obec, to nerobí pani starostka, to máte volených zástupcov, oni to musia schváliť alebo neschváliť. A vy si to môžete napodmieniť, za akých podmienok s tým súhlasíte. A keď tam tie podmienky dáte, čo sa minule nedali, niekto tu povedal. Minule sa to nedalo a je to, no a už sa nič nestalo. Vy keď si to tam dáte, tak to vám dáva celkom veľké výhody.